Svet ako taký sa nikdy nenašiel. Viera v nezávislý a pevný svet, ktorý sme si zadefinovali, je mylná. Toto je miesto, kde sa ty, ako vnímajúca ľudská bytosť, presvedčíš, že svet ako taký si ešte nikdy nevidel. Dnes ti odhalím veľké tajomstvo starobylých učení a ukážem nový spôsob nazerania na realitu. Tento pohľad ťa posunie na novú, rozšírenejšiu úroveň vnímania reality. V súčasnosti je realita, v ktorej žijeme, vysvetľovaná tzv. Vedeckým materialistickým modelom. Všetci sme zdedili určité zavádzajúce presvedčenie o povahe našej reality, na základe ktorého o nej aj takto premýšľame. Podľa materializmu všetko, čo existuje, je buď hmota sama, alebo je vo svojej existencii od hmoty závislé. V materialistickej paradigme platí, že to, čím sme vo vnútri, je zásadne oddelené od sveta, ktorý zažívame navonok. Tento pohľad nazerania na svet má väčšina ľudských bytostí. Je to viera v subjekt, za ktorý sa považujeme, a objekt, ktorý vnímame. Prečo hovorím viera? Pretože materializmus verí v nezávislú existenciu sveta, a to napriek tomu, že našou jedinou skúsenosťou, ktorú máme k dispozícii, je poznávanie sveta len prostredníctvom vnímania, myslenia a pociťovania. V skutočnosti ešte nikto nikdy nenašiel samostatne existujúci objekt alebo svet ako taký. To, k čomu máme prístup, a to, čo objavujeme, sú vždy len vnemy samotné. Nemôžeme dokonca ani povedať, že máme vnímanie sveta, pretože ten nebol nikdy nájdený. Jediné, čo môžeme s istotou povedať, je, že poznáme vnímanie. Totiž vnemy, myšlienky a pocity neboli nikdy od vedomia nezávislé. Je to zvláštne, ale je to fakt, ktorému musí naša kultúra čeliť. Hmota, mŕtvý materiál, z ktorého má byť náš nezávislý svet vyrobený, sa nikdy nenašiel. Je to koncept. Síce v množstve prípadov je tento koncept užitočný, no napriek tomu je to len koncept. Hmota totiž nebola nikdy nájdená a poznaná nezávisle od vedomia. Napriek všetkým výdobytkom modernej doby veda neodhalila, ako realita funguje a ako si potichu ignoruje tento zjavný fakt. Existujú fyzikálne fakty, ktoré poukazujú na nedostatočnosť vedeckých teórií. Napríklad základný princíp kvantovej previazanosti je v rozpore s fundamentálnymi newtonovskými princípmi, ktoré opisujú fyzikálne interakcie v čase a priestore. Je zrejmé, že veľmi často to, čo nazývame poznaním, je v skutočnosti len príkladom toho, ako myseľ potvrdzuje svoje vlastné predpoklady, a to v rámci úzkych hraníc dobre definovaného, ale implicitného pojmového systému. Otázka znie, je vôbec koncept vedeckého materializmu v dnešnej dobe dostatočne obhajiteľný a pre nás naďalej prospešný? Mnohí tvrdia, že tento pocit odlúčenia a oddelenosti je hlavnou príčinou mnohých kríz, ktorým čelíme. Či už je to zhoršovanie životného prostredia, priemyselné poľnohospodárstvo, všade prítomný pocit odpojenia, nihilizmus alebo rastúca kríza duševného zdravia. Avšak a napriek tomu sa vo vede a vo filozofii objavuje pohyb, akási rastúca otvorenosť voči hlbším pohľadom na myseľ. Dôvodov je veľa, no najsilnejším hnacím motorom je uvedomovanie si ťažkostí pri vysvetľovaní vedomia čisto materialistickými termínmi. Otázka neznie, či sa dá na povahu reality pozrieť aj nejako inak, ale kedy stará paradigma materializmu nás, ako živé, cítiace a inteligentné bytosti, prestane vedecky uspokojovať a morálne povzdvihovať. Ak nie sú tieto podmienky totiž splnené, potom zákonite musí prísť paradigma nová,
oveľa viac zosúladená s najnovšími vedeckými objavmi. Paradigma, ktorá vysvetľuje realitu na základe našej skúsenosti a nie viery. Stále viac vedeckých dôkazov z oblasti kvantovej fyziky, neurovedy vedomia, analytického idealizmu začína ukazovať o niečo prepojenejší obraz sveta. Taký, ktorý vníma vedomie ako primárnu zložku reality a nie naopak, ako odvodenú od hmoty. To, čo je veľmi zaujímavé, je, že tento nový pohľad neduálneho chápania je v súlade s učením mnohých starobylých jogových tradícií. A kľúčovú rolu v ňom zohráva vedomie. Vedomie je to, čo umožňuje všetky skúsenosti, ale samo skúsenosťou nie je. Je to médium, na pozadí ktorého sa všetky skúsenosti a udalosti odohrávajú a objavujú. Aby sme pochopili tento staronový model, kde vedomie zohráva primárnu úlohu, musíme sa naň pozrieť zblízka. Čo je vedomie a kde sa ty v tom celom nachádzaš? To si povieme v ďalšom videu. Klikni na link sem a ak ťa podobná problematika zaujíma, pripravil som pre teba videokurs Priama cesta k seba poznaniu. Link dávam do popisu nižšie a video môžeš zdieľať. Ak si dáš odber, budeš môcť podobné videá vidieť aj na budúce. Peace.